Hospodin sa opýtal Satana, odkiaľ prichádza. Satan odpovedal z potuliek a prechádzam po zemi. Ideme ďalej. Čo robí diabol? Chodí ako revúci lev. On si všíma dokonalých ľudí. On si všíma tých, ktorí sa boja Hospodina. Vtedy Hospodin povedal Satanovi, tým, že povedal, že on chodí všade, tak mu hovorí toto. Tedy hospodín povedal satanovi, dobre si si všimol môjho služobníka, v si, na slovičko. Dobre si si všimol môjho služobníka, čo robí diabol? Pozera. On dobre pozera na tvoj život. A hľada, hľada, aby sa, aby sa uchopil tvojho života. Aby ťa mohol ohovarať, aby, aby ťa mohol zničiť skrze hriech. To znamená, že dobre si si všimol, Takže čo robí diabol? Všíma si naše životy. Diabol skúma tvoj život. A práve vtedy, keď si myslíš, že nikto nevidí tvoj život, ja ti chcem povedať, že duchovný svet pozoruje tvoj život. A hovoríš, že všimol si si môjho služobníka, Joba? Hovorí, veď, veď na zemi nie je nikoho ako on. Nie je to sila. Nie je to sila, že na celej zemi ani jeden človek sa nevyrovnal Jobovi. A viem o tom, že Boh preskúmal zem svojimi očami, oči chodia po zemi. A on sa chváli a hovorí, že, že nie je mu ani jeden rovný. To znamená, že Job o sebe nemyslel, že by bol dokonalý. A tu je ten kľúč vyťazného života že nikdy si nemyslí o sebe, že si viac ako tvoji bratia. Veď na zemi nie je nikoho ako on, to by bol dokonalý. Skutočne bol Job dokonalý, veď obetoval zvierata. To znamená, že on obetoval za seba, to znamená, že on si uvedomoval svoje rieky a obetoval. Ale ako ho Boh vidí, dokonalý, priamý, na začiatok písmo hovorí o ňom, že bol dokonalý a, a priamy. A vidíme, že aj Boh hovorí, že je dokonalý a priamy. To znamená, že uh, na to, čo najviac záleží, je to, čo o tebe rozpráva Božie Slovo. Všimni si? Dokážeš sa prečítať Božom Slove, pretože Božie Slovo je ako zrkadlo pre teba aj pre mňa. Všimni si, že na začiatku prvý verš toto isté hovorilo, čo aj, čo aj Boh teraz hovorí satanovi. Vidíme, ako Boh stojí za svojim slovom, že hovorí to isté Boh, čo, čo je zapísané v prvom verši, že veď na zemi nie je nikoho, ako on to by bol dokonalý. A priami bál sa Boha a stránil sa od zlého. Všimni si teraz. To znamená, že Boh ho má za dokonalého. Či si, čo robí Satan. Poďme ďalej. Satan odpovedal. Hospodinovi. Neoplatí sa a zdá jobovi bať sa a zdá jobovi Boha. Keď sa mu darí. Ak by sa nebal. Keď sa mu darí, má všetko. Ako by nebol dokonalý? Či, či, si všade dokola neohradil jeho dom i všetko, čo má? Všimá si? To znamená, že ukazuje na nedokonalosť. Všimni si, čo robí diabol. Boh hovorí o jeho dokonalosť, a diabol ukazuje, že on ti je dokonalý kvôli tomu, on ťa poslúcha kvôli tomu, on skutočne nie je dokonalý, hovorí Satan. On by ťa neposlúchal. Ale tým, že ty ho chráni, že ty robíš pri ňom, že, že si mu dal všetko, že si ohradil jeho dom i všetko, čo má. Prácu jeho rúk si poženal a jeho majetok sa rozrástol po celej krajine. Lenže, prečo Boh poženal Joba? Job nebol dokonalý kvôli tomu, že mal majetky. On nebol dokonalý kvôli tomu, že Boh ho požehnal a dal mu deti. Ale Jo bol dokonalý kvôli tomu, že miloval hospodina. A či mal, alebo nemal. Preto hovorí Satan, že on je dokonalý počúvať a z dôvodu, pretože sa o neho staráš. Ukazuje mu na nedokonalosť. Ja vám poviem. Je veľmi najdôležitejšie je to, čo rozpráva Boh o tebe skrze Božie slovo. O tebe. Niečo rozpráva Satan o tebe. Ale to, čo rozpráva o tebe Božie slovo, ak čítaš Božie slovo, a Božie slovo je zrkadlo pre tvojim životom, a možno mi povieš, ale ja nebudem slúchať tých bratov, ktorí mu teda, že ešte mám meniť, ja budem robiť podľa sebe. Dobre, nerob podľa nich. Otvor písmo. Čítaj Božie slovo. Tam je zrkadlo. A buď taký istý, buď taký, ako chce ťa mať Boh. Podľa Božieho slova. Písmo hovorí ďalej, aby ho preskúmal. Písmo hovorí, že Satan hovorí, aby preskúmal, aby preskúmal Joba. To znamená, že čo robí Boh? Boh ťa prehlasuje za dokonalého skrze krbaranke Žiša Krista. Vieš o tom? Že skrze krbaranke Žiša Krista sme dokonali, že on je našou dokonalosťou a spravodlivosťou. My sme v ňom spravodliví. Čo robí diabol? Dáva ťa do pochybnosti. A chce, chce ťa dostať do hriechu. Viete, ako sa chovali bratia, ako sa chovali jeho kamaráti, čo hovorili Jobovi? Chcete počuť? Boh hovorí, že si dokonali. Diabol Ťa chce dostať skrze hriech a ukazuje na tvoju nedokonalosť, že hovorí, ako by si mu neslúžil. Ako by si neslúžil, keď ti dal všetko, požehnal ťa. To znamená, že ukazuje na tvoju nedokonalosť. Ale čo hovoria tvoji bratia? Čo hovoria ľudia? Viete, čo robia, čo robia ľudia? Ukazujú mu na to, že niekde si urobil chybu oni sami, oni sami ako keby ukazovali na jeho nedokonalosť a pritom Boh hovorí o jeho dokonalosti. Ak ty máš svedectvo od Boha, že si dokonalý, ak ty máš svedectvo od Boha, že, že sa páčiš Bohu, je tu Satan, ktorý chce ti poškodiť, chce ti ukázať na to, že si nikto. Sú tu bratia a sestry, niekedy, ktorí o tebe rozprávajú zle, ktorí ti ukazujú na to, že si nedokonalý, že si hriešny, ktorí ťa obvinujú, tak ako Joba. Prišli za Jobom a hovoria, musel si niekde zrešiť, že toto všetko prišlo na tvoj život. Viete, čo povedal Boh? Job rozprával dobre, ale vy nech sa za vás modli, Job, aby ste nezomreli že niekedy si musíme dávať pozor a my, my hlavne bratia, aby sme so svojím bratom hovorili tak, ako Božie slovo hovorí. Aby sme nehovorili tak, ako si myslíme, ale aby sme hovorili tak, ako Boh hovorí, pretože ak Božie písmo hovorí o nás, že sme ty, milovaní Boží, dokonali v Kristovi, že sme spravodliví v ňom. Nedovoľme, tak ako hovorili Jobovi, že musel si niekde zrešiť. Musel si niečo urobiť. Ale hovorím, ak máš naozaj potvrdenie od Boha, že sa mu páčiš. To znamená, že my sa neseme páčiť ľuďom, ale chceme sa páčiť Bohu. Job nehľadal slavu u ľudí, ale Job hľadal slavu u Boha. Preto prišlo k nemu slovo. Viete, čo Job o sebe myslel? Počúvaj teraz. Skús možno trafíme Job 42.6. Všimni si, máme tu štyri hlasy, ktorí hovoria k tebe. Je to bolý hlas? Je tu satanov hlas? Je tu hlas ľudí, ktorí rozprávajú? Ale si to aj ty? Máš? Vidíš tú pokoru? Vidíš jeho postoj, čo rozpráva o sebe, preto sa odvolám a ľutujem všetko v prachu a v popelu. Vidíš jeho postoj? Jeho postoj stále je pokorný. Nechápe, čo sa deje okolo neho, pretože prišli na neho zlé veci, ale on ostáva v pokore. A hovorí, ľutujem. V prachu a popelu. To znamená, že ukazuje, ukazuje presne, ukazuje. Čo znamená, že v prachu a popole ukazuje na svoju nedokonalosť. Chápete? Pretože písmo Bože, ty si pamätáš, že som utvorený z prachu. To znamená, že ukazuje na nedokonalosť. Aký máš byť ty? Jak som povedal na začiatku, Pavol hovorí, nie, že by som dosiahol tú dokonalosť, ale ženiem sa dopredu. Všimni si, ale Pavol, vieme, že bol dobrý služobník páčil sa Bohu, ale on o sebe nemyslí, že by už, už bol na, na konci tej dokonalosti, že by, že by došiel cieľu. Aj keď máš od Boha, že Boh ti hovorí, áno, ty si môj milovaný, alebo neviem čo, ale tvoj postoj musí byť stále postoj pokory. Stále postoj pokory. Takže štyri hlasy. Jeden hlas, ktorý hovorí o tebe, že si dokonalý, pozbudzuje ťa. A hovorím, ak sa mu páčiš, ak činiš Božiu voľu, zase nehovorím o to, že Bohu sa budeš páčiť, aj keď budeš hrešiť. Ja hovorím, ak si bezúhony tak ako Job, ak činiš spravodlivosť, aby si nepadol do pichy, tak prvú vec, musíš urobiť, že príjmaš Božie slova, že darmo, že Boh ti hovorí, že áno, robíš správne, činíš správne, páči sa mi, ale to, čo má Job, čo robil Job a máme robiť aj my, ostávať v pokore. Že je to Boh, ktorý činí v nás. A že ešte sme nedošli do cieľa, aby sme sa mohli chváliť, že sme prišli do dokonalosti. Ale máme byť dokonalí, aby sme dospeli k dokonalosti. Je tu Satanov hlas, ktorý ťa chce pripraviť o to a spochybňuje to, čo Boh k tebe rozpráva. Je tu Satan, ktorý ti hovorí, že si nikto ktorý ti hovorí, o, tak jak byš si neslúžil. A ukazuje ti na tú nedokonalosť. Sú tu bratia a sestry, ktorí nie sú, ktorí nevedia, ako rozprávať a niekedy, keď prichádzajú a hovoria do tvojho života, tak ťa zraňujú, pretože Job, keď sedel, tak písmo hovorí, že mu hovorili, musel si niekde urobiť hriech, že prišlo na teba toto všetko. A keď Boh počul, tak písmo hovorí, že ich pokarhal jeho, kamarátov hovorí, že chodte k Jobovi, pretože Job rozprával dobre, ale vy nie. Nech sa za vás modli. Buďte dokonali. Môžeme byť dokonali? Amen? Amen, môžeme. Boh o nás môže prehlásiť, že sme dokonali. A ja vám poviem, že my sme dokonali v ňom, v Kristovi Ježišovi. To znamená, že On sa stal našou spravodlivosťou. Ak ostávame v ňom, ak činíme Jeho voľu, tak sa páčime Bohu. A ja vám poviem, že nedovolme nedovol satanovi, aby spochybnil, aby nás spochybnil. Nedovolme ani ľuďom, aby ťa spochybnili. Ale ten, tá kľúčová veta, tá kľúčová myšlienka, čo chcem vydvihnúť teraz, je to, keď budeš na nejakej úrovni, keď budeš mať svedectvo od Boha, že sa mu páčiš. Môžeš mať svedectvo tak, ako povedal Pavol. Modlím sa viac ako vy všetci. Povedal tak Pavol? Hovorí, urobil som viac ako vy všetci. Urobil, ale ostal pokorný. Pretože povedal, nie ja, ale milosť Božia, ktorá koná vo mne. To znamená, že môžeš byť najlepší tu cirkvi. Aj služobník, aj chválič, aj neviem čo. Ale to, čo je najdôležitejšie, aby si dokončil svoj beh, aby si ostal pokorný, aby si vedel, že to je milosť Božia, aby si vedel, čo prijímať od svojich bratov, aby si skúmal ich slova s písmom, aby si neprimal čokoľvek, a hlavná vec je to, poviem vám túto vec, hlavná vec je to, čo si myslíš ty o sebe. Pretože najväčší boj, ktorý sa koná, je v tvojom srdci, ktorý nevidí nikto iba Boh. Ten najväčší boj, kedy môžeš prehrať, môžeš vonku vyzerať, že ideš ako bojovník. Ale ten najväčší boj David prehral vo svojom srdci, keď zlyhal v cudzolostve. Tie najväčšie boje, ktoré máme vyhrať, sú boje v našom srdci. Preto Boh hovorí, buďte dokonalí. To znamená, ak, ak vieš, že pácháš nejaký hriech, ostraň sa od hriechu a spej k dokonalosti. A nehovor, nie som dokonalý, tak preto padám. Nie. Ježiš Kristus nehovorí, že aby ne, aj nepovedal nám túto vetu, aby sme sa schovávali za to, že sme nedokonali. Nie. Ale aby sme boli dokonali, ako je náš Boh dokonalý. Kto z vás rozumel tomu? Bolo ťažké rozumieť? Kto z vás pochopil?